Můžeme jít dneska s tebou? Kam? Kam jdeš? K domu. Tak tam. Víš, že se správáš divně? Ale nesouvisí to s tebou. Ty, ale jak se budeš snažit tajně predať moje mame nějaké teflonové hrnce, tak si ma nežovej. Mami, nesím návštěvu. A Suzy. Ahoj. Vítaj. Budeš s nami večerať? Ne, ďakujem, nie som hladná. Sadni si. Tak ale víno si dáme, nie? No to by som si dala. Aha, prepáč. Čo? Nie, prepáč. Asi to nevhodné pre tebou. Presne, preto to som nechcel nikomu nič hovoriť. No tak ale máš s tým problém. Ja s tým nemám problém. Nemám problém, keď niekto pije. Ja mám problém, keď pijem ja. Takže na zdravie. Idem do sprchy. Tu niečo sa deje? S Janom? S Janom? Nie. S Janom. Všetko v pohode. Tak máte v práci ťažký prípad? No. Všetky sú ťažké. A či sa nemám pýtať? V práci je všetko v poriadku. Ja len riešim jednu takú osobnú, nepríjemnú situáciu. S nejakým chlapom? S chlapom. Nechce mi dať pokoj. Koho chce viac, ty nie. Dala by som si to víno.